Ja som sa s Ankou zoznámil na Sekieri v 2000 na jar. Tam sme sa dali aj dohromady. Potom sme tam zhruba rok spolu žili s tým, že som na pár mesiacov odišiel. A vlastne po tom roku sme zistili, že nám lepšie bude vyhovať asi, keď budeme fungovať samostatne. Tak sme si kúpili domček tu na Častobrezi, ktorý sa vtedy náhodou uvoľnil. A vlastne rok na to sme mali svadbu a pol roka po svadbe sa narodil Mikuláško. Ten má teraz rok a 8 mesiacov. Máme tú výhodu, že nie sme prví, že my sme, pre nás to je ako prirodzené, že je tu viacero detí. Už niektoré deti tu aj vyrastajú už niekoľko rokov, 7-8 rokov, takže pre nás to bolo úplne normálne, že tu máme dieťa. Teraz je to ako naozaj bez problémov. Aspoň keď Mikuláš nejde do školy, tak nemusíme nič riešiť, pre neho je to úplne úžasné detstvo. Ja ako keby, jednoducho by som chcel byť v jeho koži. Tajomné kráľovstvo. Ale hej, tajomné kráľovstvo. Tajomné kráľovstvo, hej? Tajomné kráľovstvo. To bude dobré. Otec, ostaň tu, idem to skúsiť preskúmať. Niečo tu šplechlo vo vodopáde. A ja som videla ten tieň. A zrazu niečo potom. Za to, že ste ma zachránili z vody, vás pozývam do môjho tajomného kráľovstva. To, čo mi dáva toto miesto, je možnosť citlivieť sa a príjmať, čo prichádza. A minule som si to tak uvedomil, keď sme išli autobusom z Kráľovej dole do Zvolena a prichádzali sme do mesta. No, tá cesta ide pekne lesom a potom, jak sa prichádza do mesta, sme sa napojili na hlavnú cestu a zrazu z každej strany billboard a jedna reklama za druhou. A to som si uvedomil, že to naozaj nie je miesto, kde by sa človek mohol keby uvoľniť, otvoriť a vyprázdniť. Pretože v zápätí tam naskačú všetky tieto hrubé vnemy. No a cítim, že tu sa to dá. Obzvlášť, když je tady málo lidí a je hodně práce, tak se musí pracovat zkrátka podle potřeby, to znamená, že spíš víc než míň. Obzvlášť teď, když jsou sezónní práce, nebo spíš v létě. No a s tím, že vlastně se pracuje i v sobotu a v neděli je volno. Obzvláště nejsem pracovitý, ale jakože si myslím, že se to dá naučit nějakým způsobem, no tak že jsem doteďka manuálně nepracoval, tak si říkám, život tě naučí. Tak třeba tady, no. Potravinka banka. Dobre, ideme spisovať a vážiť.
Šošovica 3 kg. Vlastne Potravinská banka je taký, nazval by som to spoločný projekt, v ktorom snažíme sa skupovať ekologické výrobky z okolia vo veľkých baleniach, či už z veľkoskladov alebo priamo od výrobcov. No a vidíš, že to tu takto v týchto veľkých pytlíkoch. A ľudia, ktorí sme v Zajžovej, tak máme tu istý otvorený účet. A keď nám niečo schádza, tak prídeme, navážime si to a odpočítame z účtu. To vlastne financuje. Ľudia, čo tu máme účet, tak pravidelne prispievame a udržujeme vlastne nejaký stav konta. Toto sú potraviny na víkendovú akciu, ktorú budeme tento víkend. A budeme variť pre asi 15 ľudí. Tu vzadu sú 3 komíny. Keď sa rozkuruje, tak je dôležité, aby všetky 3 boli otvorené. Hop, aha. Tak nie, tak iba jeden. Tieto vyzerá, že sú zaplomované. No a jedna taká základná finta je... toto má tehlovú klembu a tá klemba je teraz úplne čierna. A v určitom momente dosiahne takú teplotu tá pec, že tie sadze na klembe zhoria a ostane úplne krásna ružovúčka čistučka. Aha. No a to znamená, že teplota už je dostatočná. A potom ešte druhý test, ako zistiť, či nie je príliš horúca. To už keď sa pec vymetie do čista, tak sa tam hodí záhrst múky. A podľa toho, ako tá múka postupne černie alebo hnedne, tak sa dá určiť, že aká by mala byť teplota. Mala by sa tak pomaličky tmavniť, pomaličky do hneda. Dobre. Môžeme to tam dať, neviem, či už všetko. Takže mám to, ono, ale ty praskliny vzniknou, když to moc máčknu, nebo mám to jako prstama? Skús to takto, že rozotreť a preložiť. Rozotreť, preložiť, rozotreť, preložiť. Jo, A ešte vznikne takéto niečo. A potom si to vlastne preložíš a ideš znovu. A keď dostaneš takýto tvar, tak to zaokrúhliš. Takže vlastne všetky praskliny, ktoré si mal, tak skončia na spodku. Jo, A oni tam zatečú a zaniknú. Tie 3 sa zvykli dávať, to bol vlastne aj náboženský symbol. Áno, Svätá Trojica a zároveň sa to dávalo preto, aby sa lepšie prepiekol. Posledný. Poklopkaj, že či zvonia. Dobrý zvuk. Ja som veľmi vďačný za tú skúsenosť, čo sa mi dostalo na sekieri. Vlastne veľa takých základných zručností, poviem, že lazníckych alebo vidieckých som sa naučil tam. Ale ako verím, že na to, aby človek potom ďalej rozvíjal nejak svoju cestu, tak pre nás bolo dôležité taká istá miera súkromia. No a vlastne toho sa nám dostáva až tu.
A toto sa dá takto nahadzovať. Ale to budeme robiť, neviem či... No, Netreba to trošku niečím poprašiť ten podklad? Pozvlhčiť, netreba. Pri hline netreba. Skutočne človek viac času trávi behaním hore dole s kúrikom a chystaním ako capaním na stenu. Už potom inak je to pri fajnovej. Tu si človek zarobí a po dňa si môže pekne robiť. Aby na to chýbala ďalšia. A jo, to je na to ešte. Vedro je fuč. To znamená, to jeden keď hádže, tak potrebuje ďalších 4, čo ho obskakujú. Matroš, ideme. A aká je výhoda vlastne tejto hliny, Tomáš? Výhoda v akom zmysle? Jedna vec je zadarmo, takže svojpomocne, keď človek má zdravé ruky a nie lenivú myseľ, tak si urobí. Druhá vec, prírodný materiál. A tretia vec, keď to máš na bývanie, tak nemáš problémy s vlhkosťou, neplesnejú ti steny a udržujú príjemnú klímu vnútri. A ako dlho vám trvalo robiť ten dom? Domček. 2,5 roka. Počkaj, rok a pol, čo sme sa sťahovali. A vlastne ešte stále sú nejaké dorábky a to ešte bude pekných pár ročkov. Ale vlastne obytné to bolo, dajme tomu po roku a pol. Tak. Také víkendovky robíme preto, tu na Sekieri alebo vôbec v Zaježovej, aby sme návštevníkom alebo ľuďom, ktorí majú záujem o remesla, predali tie svoje zručnosti, ktoré sme sa tu trošku naučili za tých pár rokov života a popri tom zároveň samozrejme ukázať aj ten spôsob života, alebo si môžu vlastne tým pár dní s nami požijú. Si to sami na vlastnej koži najlepšie vyskúšať. Toto bude taká zeleninová zmes, naša obľúbená. Veľa červenej repy, mrkva, zemiaky a k tomu bude uvarená pohanka. A jedálny listok sa snažíte nejako sezónne prispôsobovať? No alebo? jasné, hej. Je to dosť veľký rozdiel, že vlastne v lete jeme veľa surového, no a potom samozrejme na zimu veľa strukovín, veľa takého hutného. Veľa nakličujeme, ale to skôr tak z jary a z jary aj veľa kvasíme. Robíte si aj nejaké zásoby? Robíme, hej. Tak veľa zavaraného. Veľa vlastne slivkové lekváre to veľa robíme, jablkové výživy, hruškové výživy, sušené ovocie. A z akého dôvodu ste vegetariáni? Minule sme to tak rozoberali a zistili sme, že je tam viac dôvodov, ktoré sa tak navzájom prelínajú. Pre mňa taký základný je duchovný. A nie je to ani tak o mese ako takom, ale o tom brať niekomu život, zabíjať. A keď sa snažím nerobiť to komárom, tak prečo by som to mal robiť ovciam a hovädziemu? To je jeden dôvod. Druhý je taký, že vlastne v súčasných podmienkach, ako sa chovajú zvery, tak
No to sú veľmi stresové podmienky a potom na kvalite toho mesa sa to samozrejme prejaví. Takže meso je nadopované chemikáliami a kadečím možným, tak to by som veľmi nerad prijímal do svojho tela. A tretí dôvod je čisto praktický. Jednoducho žijeme tu a nemáme ako sa vlastne dostať k mesu. Jedine, že by sme išli do mesta si ho kúpiť. Alebo Lukašík, no. Naozaj nemáme potrebu možno aj mesiac alebo dva ísť do Zvolena alebo do mesta, pretože spoločensky sme vyžití tu v rámci Záježovej. Ale treba ho trošku rozdrobiť. Tak to bude poctivá várka toto. Niečo tam zamiešaš. Zamiešané. Robíme aj priamo liečivé zmesy a robíme aj také povedal by som, že upokojujúce alebo pohodu prinášajúce. Tieto vrecuška predávame po 45 korún papierové, len vlastne bylinky. A už vyšívané tie sú dohromady aj s bylinkami po 125. Darčekové balenie. Je o to záujem, že nestíhame pokryť a nedivím sa, pretože naozaj nie z tých byliniek cítiť, že sú zberané a spracované s láskou.